Často sa ma pýtajú, že či mám inzerovať na Google alebo na Facebooku, že čo je lepšie. Problém je, že veľa ľudí sa sústredí len na platformu, či Facebook, či LinkedIn, či Google, ale zabúdajú na to, že koho chcú osloviť. Dám ti jeden príklad z praxe. Nedávno som konzultoval jeden startup, ktorý chce vstúpiť do sveta futbalových transferov. Budujú platformu, ktorá má zjednodušiť jednanie medzi klubmi a hráčmi. A samozrejme prišla otázka, že máme inzerovať na LinkedIn alebo na Facebooku. Ešte doplním, že v prvej fáze sa chcú zamerať na Anglicko a na týmy 2. a 3. futbalovej ligy. Tak mu hovorím, pozri, v každej lige máš 24 tímov, čiže ty potrebuješ osloviť 48 ľudí v celom Anglicku. Tak prečo chceš na začiatku hneď tlačiť peniaze do sociálnych sietí, oslovať milióny ľudí, keď potrebuješ osloviť 48 ľudí, na ktorých sú navyše úplne dostupné kontaktné údaje, môžeš im zavolať, napísať, dohodnúť si stretnutie, hneď budeš mať aj spätnú väzbu, tá je omnoho hodnotnejšia ako akékoľvek dáta z reklamných kampaní. Vďaka tomu vieš vyladiť produkt, ušetriť desiatky tisíc eur na reklame, ktoré vieš oveľa efektívnejšie použiť potom v ďalšej fáze rastu. Takže pointa je jednoduchá. Nesústreď sa na platformu, ale na ľudí, ktorých chceš osloviť a ako najjednoduchšie sa vieš k ním dostať.